Vítajte pri ďalšej epizóde o lysovačkách Rigid. Dneska si predstavíme novinku roku 2025, lysovačku vyrábanú na Slovensko, Rigid RP 251. Je to také Ferrari medzi lysovačkami, je vhodná do 35 meď ocel nerez a do 32 plastohliník. Medzi jej hlavné výhody patrí otočná hlava, senzor správneho upnutia čeluste, ktorý vás upozorní, Bluetooth, a najväčšou výhodou je bezuhlíkový motor s tlakovým senzorom, vďaka ktorému nepotrebujete žiadny plánovaný servisný interval, aj napriek vyššej obstarávacej cene. Je to dlhodobo lysovačka s najnižšími nákladmi na prevádzku. Je poháňaná 12V akumulátorom a dostupné sú k nej všetky bežné čeluste MV, THU. Lysovačka je vhodná hlavne pre všetkých, ktorí hľadajú svoj vlastný stroj, lisujú denne, potrebujú niečo pohodlné a tiché do ruky. A určite preto odporúčam, zastavte sa u nás na predajni alebo navštívte nás web rigidtools.sk.